Vy to umenie vytvoríte aj pomocou nejakého hudobného nástroja? Nebýva pravidlom. Ale môže byť. Počkaj, to úplne chudák, ale... on je úplne zmetený. Pozri sa, veď on je v strese. Však on odtiaľ... normálne mu odzadu jednu takto flaštite a to bude hneď v poriadku. Ty čo mu radíš? Prepáč, ja som teraz vedla s Attilom Vegom, tak do mňa si vstúpil práve. Mám teraz také... No nie, a, on vyslovene trpí, už dosť, že prišiel ďalšie cudziny. Nebije? Nie. Ale mohol by sa tak trošku, veď vieš, dostať trošku do popredia. No.